Dá se říci, že vynikající slovenský autor Juraj Červenák se vrací na místo činu. Hned si to objasníme, jak to vlastně je. Nakladatelství Argo vydalo jeho detektivní román. Je to vlastně druhá kniha, v níž jsou hlavními hrdiny kapitán Stein a notář Barbanič. Pane Červenáku, místem děje je rudolfínská Praha. V tom románu předtím to byla Banská Štiavnice. Proč jste ty hrdiny přesunul tentokrát do Prahy a co tady mají za úkol? Vlastně celá táto série alebo tento cyklus historických detektívok je postavený na principe takom, že vlastně každý diel sa bude odohrávať v inom meste vtedajšej Svetej ríše rímskej, teda Habsburskej ríše. Prvý diel sa odohrával v Banskej Štiavnici, dobovým názvom Šemnic, tak je označovaná v knihe. Je to moje rodné mesto, tam žijem, takže logicky začali Stein a Barbarič tam sa spoznali, vyriešili svoj prvý prípad a potom už sa dostali do služieb arcivojvodu Mateja Matiáša Habsburského, ktorý z nich urobil tak trošku detektívov na určených na vyšetrovanie rôznych vážnych zločinov v ríši. Logicky druhý diel ich zaviedol do Prahy, pretože rudolfínska Praha je fascinujúca, aj tej sa nedalo vyhnúť v tom cykle, keď sa odohráva v tých časoch na prelome 16. a 17. storočia. Takže putovali do Prahy. V ďalších častiach zase pôjdu to ďalej, tretej časti, ktorú píšem práve teraz, sa dostanú do Prešporka, teda do dobovej Bratislavy, čaká ich Viedeň a tak ďalej, takže Praha, rudolfínska Praha, no. Rudolfínska Praha je tak trošku také klišé už aj literárne, tak celkovo poznáme ju veľmi dobre z rôznych kníh, z rôznych filmov a je to dobre zmapované obdobie, ale ja som vlastne knihu pôvodne, tento cyklus umiestnil do toho obdobia protitureckých vojen. To bolo pre mňa dôležité, aby sa to odohralo na pozadí toho takého konfliktu s Osmanskou ríšou niekde v Podunajsku. A to rudolfínske obdobie sa mi tam do toho tak vplietlo vhodne. A je to samozrejme aj tým, že tie knihy paralelne vychádzajú v slovenčine aj v češtine, takže som to tak logicky trošku prestriedal, to uhorské alebo slovenské prostredie s tým českým, teda s Prahou, a plánujem jeden diel, ktorý sa bude odohrávať v Plzni, pretože keď v Prahe vypukol mor, tak vlastne celý panovnícky dvor Rudolf II. Aj s celou tou svojou suitou z dvora sa presunul na niekoľko mesiacov, ušiel pred tým morom, ušiel do Plzne, takže v Plzni, Plzeň bola niekoľko mesiacov hlavným mestom Habsburskej ríše a to bude tiež námet pre jeden z príbehov. Když kapitán Stein s notářem Barabičem přijedou do Prahy, tak Barabič je překvapen, že vlastně v tom městě Přemysla a Libuše, jak říká, slyší tak málo češtiny. To je takové kosmopolitní město, kde zaznívají různé jazyky. Tak mě napadlo, jestli vy třeba máte něco společného třeba duševně, duchovně s notářem Barabičem, že jste na tento jev poukázal. Tak notár Barbarič je taká postava, cez ktorú by sa mali na ten svet alebo na tú dobu dívať dnešní čitatelia. On by mal byť trošku taký modernejšie mysliaci človek, pretože tí ostatní jeho tam parťáci, hlavne kapitán Stein, tak dobovo úzko prsí a je taký ako, že z dnešného pohľadu nekorektná postava. Nedôveruje Židom, pretože v tej dobe to bolo úplne normálne pre niekoho, kto je katolík. Takisto je z dnešného pohľadu islamofób, z dnešného pohľadu je rasista, alebo to vtedy úplne normálne myslenie. A
Barbariš naopak, ten je taký ako moderne mysliaci človek, ako cez neho sa ten čitateľ identifikuje s tou dobou, nazerá na tú dobu, ktorá bola drsná, z dnešného pohľadu nazývame to nekorektná. No a cez toho Barbariča sa dostávame do tej Prahy, ktorá v tej dobe bola naozaj kozmopolitné mesto, pretože logicky s tým panovníckým dvorom z Viedne, ktorý bol na ten čas presťahovaný do Prahy, takže Praha bola hlavné mesto Habsburskej ríše niekoľko rokov, niekoľko desaťročí, tak s ňou, s tým všetkým prišla do Prahy taká tá celoeurópska vzdelanosť, umenie, ale aj tie temné stránky toho, čo to znamená byť kozmopolitné mesto, ktoré mňa ako autora detektívky, nejakej ako dobovej kriminálky zaujímali viac. Čiže tá zločinnosť, ktorá prišla, tie povedzme talianské bandy, ktoré ovládali podsvetie pražské, všetko je to podporené rôznymi dobovými záznamami, ktoré som si naštudoval a ktoré naozaj tam, keď hrdinovia sa rozprávajú o tom, že väčšina odsúdených zločincov z tej doby boli ľudia, ktorí nehovorili česky, boli to Taliani, Nemci a tak ďalej, tak to je skutočne dobový fakt, s ktorým som tam pracoval. Jaký je rozdiel medzi historickou a současnou detektívkou? Co je těžší napsat pro autora, to, že většinou si nepamatujeme, jak to bylo v 17. století. Má tam autor větší volnost pro fabulaci, nemusí se tak držet historických fakt, nebo naopak ho to určitým způsobem svazuje? No, to je dost diskutabilné. Samozřejmě záleží úplně na každém jednotlivém autorovi. Ja som rozmýšľal aj o napísaní detektívky zo súčasnosti, ale ja jednoducho sa nevyznám v takomto súčasnom veľkomestskom prostredí, ktoré ani nepoznám podrobne tie policajné postupy, ktoré sa dnes tým najmodernejšie, ktoré sa dnes používajú. To je priestor, povedzme, pre Dominika Dána, slovenského veľmi úspešného autora, ktorý publikuje pod pseudonymom, ale hovorí sa o ňom, že skutočne je vyšetrovateľom bratislavskej kriminálky. Ťažko povedať, či to nie je iba trošku taký, ako, taká legenda okolo neho, ale čiže pre neho je prirodzené písať detektívku zo súčasnej Bratislavy a zrejme by pre neho bolo nepredstaviteľné alebo ťažké písať o prešporku v roku 1600. A pre mňa zase je to naopak, ja som napísal vyše 20 kníh, ktoré boli aj v žánri fantasy, ale vždy boli čiastočne, alebo potom neskôr prevažne historické, takže histórii sa rozumiem. Mám naštudované to obdobie 16. 17. storočia proti tureckým vojnám, čiže pre mňa bolo prirodzené detektívku zasadiť do tohto obdobia. Navyše som chcel naozaj napísať knihy, ktoré sa budú dorať v tej rudolfínskej Prahe, alebo v Banskej Štiavnici, ako je prvý diel, ktoré, čo bolo vlastne to obdobie, bolo zlatým obdobím toho mesta, môjho rodného, takže prirodzene som si vybral to obdobie. A tá detektívka samozrejme je iná, samozrejme v tej dobe niečo ako skutočná detektívna práca ani neexistovalo a museli naozaj, ak vyšetrovali v tej dobe nejaké vážne zločiny, ktoré mali nejasného páchateľa, tak si museli pomáhať takými veľmi jednoduchými spôsobmi a často aj teda tým vypočúvaním, zmučením a tak ďalej, samozrejme nejaké drsné dobové metódy. Neexistovala daktyloskopia, nehovoriac o nejakých DNA stopách a všetkých tých veciach forenzných, ktoré dnes už sú bežné. Tak mňa ale baví detektívka, taká tradičná, v štýle Sherlocka Holmesa alebo Hercula Poirot, ktorý viac než s tými modernými postupmi, nejakými zberom forenzných stôp, pracujú skôr s tou psychológiou postav, s tým príbehom, ktorý sa odohráva za tým zločinom a skladajú vlastne ten príbeh, ktorý predchádzal tomu zločinu alebo aj po ňom nejak nasledovala. To mňa ako aj čitateľa detektívky a teda aj ako autora zaujímalo mnoho viac ten príbeh, než ten procedurálny postup kriminalistický. Dá se třeba na nějakých konkrétních dokumentech doložit, jak vypadala kriminalita v rodinské Praze
jaké zločiny se zde páchaly nejvíc a jestli ta kriminalita narůstala vlivem právě těch různých imigrantů a nebo naopak se snižovala a jak se jí vůbec dalo čelit tenkrát? Tak ta kriminalita samozřejmě zaznamenala prudký nárast s tým, že sa Praha stala hlavným mestom Habsburskej ríše a prišla sem vzdelanosť a umenie a tak ďalej, ale prišli aj všetky tie všetky zahraniční, aby som to tak nazval, tak to je vlastne v rámci ríše, ale dnes my sme ich považovali za zahraničných všetkých rôznych dobrodruhovia, podvodníci, šarlatáni, čokoľvek, ako Praha sa stala skutočne takým ako Babylonom v tej dobe. Nie, že by ním nebola predtým a potom a do dnes trošku, ale to obdobie bolo špecifické a neviem teraz konkretizovať nejaké konkrétne dobové zločinné prípady, ale čítal som naozaj materiály o tej dobe, nie z tej doby, skôr o tej dobe, ktoré štatisticky pracovali s tým, že koľko naozaj bolo v tej dobe odsúdených, popravených alebo inak potrestaných. Skutočne tie čísla tam vtedy narástli prudko, tá zločinnosť sa tu rozvinula. A sú aj také tie, máme k tomu aj dobové nejaké štatistiky o tom, že naozaj tí ľudia, ktorí sa sem vtedy nahrnuli, ktorí sem prišli za tým panovníckým dvorom, tak práve oni sem, mnohí z nich prišli len preto, aby na tom zarobili, aby v tej Prahe si privyrobili naozaj nezákonným spôsobom. Vy tu dobu popisujete velice přesvědčivě, čtenáře zavedete do podsvětí, jak tam fungovalo, jací lidé se tam vyskytovali, jaké to byly kriminální typy. Takže by vás člověk málem podezříval, že jste si tu dobu prožil. Je vidět, že jste měl dobře nastudovanou i že ta vaše fabulace neopouští určité hranice, takže já si myslím, že kdo si vaše detektivky přečte, takže se nejen pobaví, čte napínavou četbu, ale nechá se vtáhnout i do toho prostředí. Vy jste to už říkal, že kapitán Stein a notář Barbarič nás neopustí, že budeme jejich osudy sledovat nadále. A mohl byste říci, která, a hlavně to už říkal vlastně, ale kdy další kniha s jejich příběhy vyjde? Tak teraz píšem třetí případ, který se bude volat pracovní názvy Ohnivé znamenie. Bude se odohrávat pre Šporku v Bratislave. Práve na tej knihe intenzívne pracujem, dokonca cestou, vlakom sem do Prahy od nás zo zasnežených hôr slovenských, zo Zvolena som si na notebooku napísal jednu kapitolku, ďalšiu, takže práca pokračuje. No a kniha vyjde aj v slovenčine, aj v češtine, teda v Argu vyjde, predpokladám, že na jeseň, v slovenčine určite v septembri a predpokladám, že české vydanie od Arga bude približne tiež v tej istej dobe. No a na budúci rok príde možno ďalší prípad. Knihy majú dobrý čitateľský ohlas a musím pochváliť. Takže obidva vydavatelia, tak slovenský alebo aj Argo, český vydavateľ, majú záujem pokračovať v tej sérii. Takže čo ma teší, lebo mňa táto séria baví veľmi. Já si to naozaj užívám, takže budem velmi rád pokračovat. No, lidé mají rádi, když jednotliví hrdinové přesahují z knihy do knihy a můžou sledovat i jejich vývoj, takže se na váš další detektivní román budeme těšit a já věřím, že se opět setkáme a že nám opět přiblížíte. Děkuji vám. Určitě, děkuji.